Svet prírody je krásny, ale dokáže byť aj krutý. Najdôležitejšie je v ňom prežiť. A zvieratá, aby prežili, robia neuveriteľné veci. S postupujúcim vedeckým poznaním sa nám odkrývajú prekvapivé tajomstvá ich evolučným vývojom nadobudnutých schopností. Ako to zvieratá dokážu? Krajina za polárnym kruhom je nesmierne drsná. V zime tu teploty môžu klesnúť až na mínus 60 stupňov. Úloha prežiť nadobúda pre zvieratá v takom počasí priam hrôzostrašnú podobu. Mnohé vtáky a cicavce žijúce za polárnym kruhom sa pred treskúcou zimou utiekajú do teplejších krajín. Ľadové medvede však zostávajú. Ani v tomto prostredí nestrácajú skoro žiadnu telesnú teplotu. Ako to dokážu? Také mrazivé teploty sa predsa nedajú prežiť. Ľadový medveď však prežije plnohodnotný život aj na premrznutých pobrežiach za severným polárnym kruhom. Je bez prirodzených nepriateľov a jeho miesto je na vrchole potravného reťazca. Je najväčším pozemským predátorom. Samce dosahujú hmotnosť až 600 kg. Žije dvojakým životom. Časť života strávi vo vode. Preto získal latinský názov Ursus maritimus, morský medveď. Je to jediný medveď, ktorý je zároveň morským cicavcom. Jeho potravu tvoria tulene krúžkové a mrože. Vysoko vyvinuté lovecké schopnosti a zmyslové vybavenie sú mu zárukou, že si vždy nájde potravu. Má natoľko vyvinutý čuch, že iné zvieratá zavetrí na vzdialenosť až 30 kilometrov. Putovanie po ľadových kryhách medveďom uľahčujú malé medzierky na spodnej strane ich chodidiel. Tie fungujú ako potlakové vankúše. Ak musia plávať na väčšiu vzdialenosť, laby pokryté na spodnej strane jemnou srsťou im slúžia ako kormidlá a pomáhajú im pri pohybe vpred. To všetko spolu s obrovskou silou a vztlakom umožňuje medveďom plávať rýchlosťou 10 km za hodinu a absolvovať vzdialenosť až 100 km bez odpočinku. Ľadový medveď si dokáže uchovať telesnú teplotu 37 stupňov Celzia, aj keď je vystavený teplotám pod nulou. Medvede majú takú dobrú tepelnú izoláciu, že sa niekedy doslova prehrejú a musia sa vyváľať v snehu, aby sa ochladili. Človek by tu zamrzol po niekoľkých minútach. Ale ako to prežije ľadový medveď? Jeho prvé tajomstvo sa skrýva v kožušine. Jeho srsť tvoria dlhé chlpy a krátka spodná podsada. Dlhé chlpy nie sú v skutočnosti biele, ale priehľadné. Biely vzhľad im dodáva svetlo, ktoré sa odráža od ich silnej vnútornej strany. Predpokladá sa, že tieto dlhé vlákna fungujú ako jemné optické trubice, ktoré pohlcujú teplo, ale nedovolujú mu unikať. Teplo sa prenáša ku koži, ktorá má čiernu farbu, a zo všetkých farieb práve čierna pohlcuje teplo najviac. Pod kožou sa nachádza 10 cm vrstva tuku. Tá pomáha medveďom taktiež v plávaní. A vďaka svojmu tuku a kožušine majú dokonalú izoláciu. Na infračervenom alebo tepelne citlivom filme je medveď vlastne neviditeľný a jediné, čo sa vám podarí zachytiť, budú obláčiky pary teplého medvedieho dychu.
Na druhom konci sveta znášajú tučniaky extrémny chlad Antarktídy. V priebehu dňa tu panuje teplota mínus 40 stupňov Celzia. A svoj domov tu má miestnemu podnebiu neuveriteľne prispôsobivý tučniak cisársky. Tieto vtáky dokážu vydržať nástrahy najdrsnejšieho počasia. Vedia plávať v ľadovej vode a nemajú omrzliny, ani keď stoja dlhé hodiny na ľade. Nevedia lietať vo vzduchu, ale dokážu preletieť cez vodu. Chráni ich vodotesné perie a hladké telo. Sú schopné plávať rýchlosťou až 24 km za hodinu. Väčšina vtákov má ľahké duté kosti, vďaka ktorým môžu lietať. Tučniaky ale majú kosti ťažké a masívne a fungujú ako závažie. Sú schopné potápať sa najhlbšie zo všetkých vtákov. Tučniak cisársky sa dokáže potopiť až do hĺbky 600 metrov. Na hladine sa však musí chrániť pred silným vetrom a teplotami pod bodom mrazu. A preto sú vybavené niekoľkovrstvým oblekom. Prvú vrstvu tvorí husté, prekrývajúce sa perie, napustené tukom. Pod touto vonkajšou nepriepustnou vrstvou sa udržuje teplo pomocou vrstvy zadržaného vzduchu. Poslednú vrstvu tvorí silná zásoba tuku. Takto majú tučniaky chránené telo, ale čo ich nohy? Na ľade stoja dlhé hodiny. Ako to dokážu? V nohách tučniaka nájdeme dômyselný obehový systém, nazývaný protiprúdový tepelný výmeník. Žily odvádzajúce studenú krv z nôh sú pevne ovinuté okolo tepien. Teplo sa tak neustále prenáša z tepien smerom von a zo žíl smerom dovnútra. Čím sa zohrieva studená krv prúdiaca do tela a taktiež sa ochladzuje krv, ktorá prúdi do nôh. Tento jedinečný systém chráni vtáčie nohy pred stratou telesného tepla. Tučniak tak vzdoruje chladu, ktorý je väčší, než akému je vystavený ktorýkoľvek iný vták na planéte. Prenesme sa do sveta, v ktorom vládnu divoké zobáky. Najvyššie lietajúcim predátorom je orol. Zajac sa zameria s milimetrovou presnosťou na vzdialenosť 3 kilometrov. Ako? Vďaka dokonalému zraku. Orly vidia svoju obeť oveľa skôr, ako ich zbadá ona. Rozpätie krídiel majú až 2 metre. Sú vybavené silnými ostrými pazúrmi a mohutným svalstvom, vďaka ktorému lietajú rýchlosťou až 80 km za hodinu a na svoju obeť sa vrhajú až dvojnásobnou rýchlosťou. V nebi nad nami hliadkuje viac ako 50 druhov orlov. Každý z nich má vlastný jedálny lístok. V severoamerických sladkovodných i pobrežných vodách loví ryby orol bielohlavý. Orol skalný, vyskytujúci sa na východe Spojených štátov, loví cicavce, zajace, veveričky alebo mladé srnce. Hadiar krátkoprstý hľadá hadov v afrických púšťach. Ale všetky orly majú smrtiaci zrak. Dvakrát ostrejší ako človek. Tam, kde my vidíme obrys, vidia orly ostrý detail. Ale ako? V pomere k telu majú oveľa väčšie oči ako človek. Ich oči sú v podstate tak veľké, že sa v očných jamkách takmer nepohnú.
Orly preto musia meniť zorné pole pohybom hlavy. Obrovské oči im dávajú schopnosť periférneho videnia dvakrát širšieho, ako je naše. Ale to najvzácnejšie je vo vnútri. Rohovka prepletená hustou vrstvou tyčiniek a čapíkov citlivých na svetlo. Pri dopade svetla zareagujú a pošlú informáciu smerom do mozgu. Ľudské oko má len zlomok orlých tyčiniek a čapíkov. Ďalšie vysvetlenie dokonalého orlieho zraku spočíva v ohniskách extrémne zahustených čapíkov, nazývaných jamky. Väčšina zvierat má len jednu zrakovú jamku, ale orly majú dve. Orlí zrak je preto nadpriemerne ostrý aj pri pohľade z boku. Ohniská zväčšujú obrázky ako šošovky fotoaparátu a orlom tak poskytujú ďalšiu neuveriteľnú loveckú zbraň. Toto nie je vám dobre známy nemecký ovčiak. Vlk sa od zdomácnených psov veľmi líši nielen správaním, ale aj ostrosťou svojich zmyslov. Členovia svorky dodržiavajú prísne spoločenské pravidlá, založené na svojom postavení. Pravidlá sú definované spôsobom zavíjania, postojmi tela a zo všetkého najviac čuchom. Majú 10-krát lepší čuch ako pes a 100-krát lepší ako človek. Žijú vo svete pachov. Svorka to je jedna veľká rodina tvorená zakladajúcim párom, teda párom alfa a ich potomkami. Z času na čas do tohto spoločenského rebríčka preniknú aj tuláci. Pár alfa si prísne vynucuje disciplínu a každému vlkovi dáva jasne na vedomie, aká je jeho úloha. Tímová práca je zárukou hojnosti pre celú skupinu. Vlci nesmierne citlivo vnímajú aj tú najmenšiu zmenu vo svojom teritóriu. Označujú si ho pachovými značkami. Tie slúžia ako varovanie cudzincom, ale aj ako veľmi osobný odkaz zahrnujúci údaje o veku, zdravotnom stave, sexuálne informácie, údaje o poslednej strave, alebo dokonca o nálade dotyčného. Vlci vždy vedia, kto sa nachádza v ich blízkosti. Priateľ, nepriateľ alebo potrava. Spoliehajú sa na čuch tak, ako my na zrak. Ako to dokážu? Vzduch prenikajúci do ňufáku sa najskôr čistí a zvlhčuje. Potom sa spracováva zvláštnym orgánom, ktorý voláme čuchový epitel. Ten je 14-krát väčší ako ľudský a obsahuje až 200 miliónov nervových buniek. Bunky zachytávajú molekuly pachu a vysielajú signály do mozgu, kde o pachu vzniká detailný obraz. Dá sa povedať, že vo vnútri ňufáka majú ešte jeden ňufák. Je to vnútorné čuchové tkanivo. To zachytáva rad jemných pachov nezistiteľných pre ostatné zvieratá. Vďaka tomuto neuveriteľnému čuchu prežívajú vlci vo svete, ktorý ich neustále ohrozuje. Keď hovoríme o zvieratách so zázračným čuchom,
Na lososy by sme si asi nespomenuli, ale napriek tomu nás prekvapia. Kanadská rieka Fraser je rodiskom tisícok lososov. Z týchto ikier sa čoskoro vyliahnu a vydajú sa na dobrodružnú púť dlhú 10 000 kilometrov, ktorá ich zavedie po prúde rieky do mora a napokon späť na miesto, kde sa narodili. Samička nakladie až 4000 ikier do riečneho piesku. Po oplodnení samčekom sa z ikier asi za mesiac vyliahnu lososy a z nich vyrastú plôdiky, ktoré tam zostávajú až do jary. Potom sa odohrá zázračný proces. Mladý losos si zapamätá jedinečný pach z látok obsiahnutých v rodnej vode. Vzniknutý v ňom je natoľko dôkladný, že ho ryby už nikdy nezabudnú. Neskôr na jar opustia lososy tok rodnej rieky a odplávajú žiť do mora. Počas ďalších 3 až 5 rokov prekonajú lososy veľké vzdialenosti, ale potom sa ako automaty otočia a po vlastných stopách sa vydajú nazad. Pri návrate domov sa riadia polohou slnka, magnetickými impulzmi a teplotou vody. A keď dosiahnu ústie ich domácej rieky, spoliehajú sa výhradne na svoj neuveriteľný čuch. Pri svojej ceste proti mohutnému riečnemu prúdu nájdu lososy vždy správny smer. Ale je to nebezpečná púť. Medvede čakajú svoju každodennú korisť. Lososy podstupujú obrovské boje s mohutnými vodopádmi a vychádzajú z nich vyčerpané a niekedy aj neschopné ďalšej cesty. Rovnako hrozivé sú prúdy na pličinách. Lososy ich však dobývajú s nesmiernym odhodlaním. Počas cesty starostlivo sledujú pachy, ktoré si pamätajú zo svojho rodného riečneho prúdu. Pachovú stopu uloženú v pamäti si neustále porovnávajú s novými vôňami. Prítoky vo všetkých riekach obsahujú obrovský počet chemických látok extrahovaných z pôdy a vegetácie. Preto má každé zákutie rieky svoju vlastnú, nezameniteľnú vôňu. A čuch lososa je viac ako 30 000 krát citlivejší ako ľudský. Túto neuveriteľnú schopnosť majú vďaka sústave zmyslových receptorov vnímajúcich kyslosť. Receptory lemujú telo i ústnu dutinu. Tvoria ich zhluky nervových buniek, ktoré zachytávajú chemické častice a prenášajú informácie do mozgu. Kombinácia pachov vytvára v mozgu obraz, ktorý sa neustále porovnáva so stopou získanou v čase mladosti. Lososy hľadajú vodu čo najviac podobnú s ich otlačkom v pamäti a razia si cestu proti prúdu rieky do svojho rodiska. V stave vyčerpania a na pokraji smrti môžu teraz samičky naklásť ikry a samčekovia ich môžu oplodniť. V priebehu 1 týždňa dospelí jedinci zahynú a ich rodný prúd sa tak stane ich hrobom. Najskôr ale pripravia všetko pre začiatok ďalšieho neuveriteľného kolobehu života. Ďatle dokážu rozďobať tvrdé drevo na piliny, ale pritom im do hlavy nevystreluje bolesť. Svojimi dlátovitými zobákmi udierajú presne a silno na jedno miesto a tým si vysekávajú cestu k miestam ukrývajúcim hmyz. Ďatle majú rôzne chute podľa svojej druhovej príslušnosti. Ďateľ so žltým zobákom si hmyziu potravu vylepšuje stromovou miazgou. Aby si vychutnal túto dobrôdku, vysekáva k prúdiacej miazge kanáliky.
Ale všetky ďatle bez ohľadu na svoju potravu dokážu umiestňovať bleskové údery. Je to ako vrtacie kladivo. Človeka ale pred drviacimi účinkami chráni váha kladiva a hydraulická tlaková sústava. A takmer celý účinok nárazu pohltia pokrčené ruky. Ale ako účinku takých úderov do vlastnej hlavy odoláva ďateľ? Je to tým, že jeho lebka je skonštruovaná obdobne ako ochranná prilba. Vtáčí mozog je vo vnútri hlavy chránený 2 kostnými panciermi. Medzi panciermi sa nachádza vlhká hubovitá hmota, ktorá pohlcuje účinky úderov. Hmota je najsilnejšia v mieste, kde sa zobák spája s lebkou. Zobák sa pri údere ohne dolu a natiahne tak veľký sval fungujúci ako gumová páska. Tým sa pohltí najväčší účinok dopadu ešte skôr, než sa prenesie smerom k lebke. Vďaka ohybnému zobáku a mozgu zabezpečenému protinárazovou prilbou môže ďateľ kľúvať do stromov celé hodiny. Ďalší trik vtáky predvádzajú v spánku na strome. Neprevážia sa a nespadnú. Ako to dokážu? Počas posledných viac ako 40 miliónov rokov prešli vtáky vývojom od svojich predkov jašterov až po súčasných takmer 9000 rôznych druhov. Podivuhodne sa prispôsobili všetkým rozličnostiam životného prostredia, počínajúc s ľadovou polárnou krajinou a končiac trópmi a značnou horúčavou. To, kam ktorý vták na tomto svete patrí, stanoví spoľahlivo pohľad na jeho nohy. Vtáky majú väčšinou 4 pazúriky, z toho 3 smerujú dopredu a 1 dozadu. Ale práve toto umiestnenie pazúrov má mnoho variácií. Dravci, napríklad sovy a orly, majú ostré a silné pazúry, vďaka ktorým dokážu uchopiť svoju korisť v lete pri rýchlosti až 160 km za hodinu. Vodné vtáky, napríklad kormorány, majú všetky 4 pazúry spojené blanou a tak môžu loviť vo vode. Ďatle a papagáje sa dokážu držať vzpriamene, lebo jeden pár pazúrov majú otočený dopredu a druhý dozadu. Takéto univerzálne nohy umožňujú vtákom ovládať telo nielen v bdelom stave, ale aj pri odpočinku. Spevavé vtáky odpočívajú v skutočnom spánku. Preto potrebujú mať nohy, ktoré im umožňujú uvoľniť sa, ale zároveň pritom nespadnúť zo stromu. To dosiahnu vďaka lítkovému svalstvu, prepojenému so strunovitými šľachami po celej dĺžke nôh, ktoré vedú až do ich pazúrov. Kývavý pohyb vtákov pri oddychu spôsobí, že sa šľachy pevne pritiahnú a pazúriky sa tak zovrú okolo vetvy. Celý systém tak pribije telo na jedno miesto. Funkčnosť systému dokazuje nález niekoľkých vtákov, ktorí svojimi pazúrmi zvierali vetvy stromu, dokonca aj po smrti. Aj tieto nádherné zvieratá vlastnia neuveriteľné nohy. Pôvabné, majestátne, silné. Po celé tisícročia venujú ľudia svoj obdiv koňom. Vďaka svojej rýchlosti patria medzi najrýchlejšie stroje, ktoré príroda vytvorila. Ale táto konská sila nie je iba pre parádu. Tvorí súčasť prepracovaného systému sebaobrany. Kone prežijú väčšinu svojho života na nohách. Postojačky dokážu dokonca aj spať. Svoj život trávili na úteku a prispôsobili tomu aj svoj spánok.
priviedli k dokonalosti metódu mikrospánku, teda oddychu v krátkych dávkach, namiesto dlhého, nepretržitého spánku. Z každých 24 hodín potrebuje kôň pre svoj spánok necelé 3 hodiny. Ale v spánku je pomerne zraniteľný. Preto spí postojačky a je vždy pripravený na útek. A z odpočinkového postavenia sa vypne k maximálnemu bežeckému výkonu v priebehu niekoľkých sekúnd. Ale ako vlastne môže spať postojačky? Väčšina živých bytostí musí neustále koordinovať silu svalov, aby sa udržala na nohách. A uvoľniť svalstvo v stoji znamená spadnúť. Jemne vyladená sústava kostí, väziva a svalstva v predných a zadných nohách umožňuje koňom spať postojačky. Táto sústava pre pasívnu polohu automaticky zafixuje nohy koňa do danej polohy. V spánku necháva jednu nohu oddychovať a svoju obrovskú váhu opiera o ostatné 3. Väčšina váhy spočíva na predných nohách. Tým, že spolu s väzivom a svalstvom kladú odpor váhe tela, sú zafixované v stabilnej polohe. Silné väzy, ktoré udržiavajú napätie ako natiahnuté gumové pásky, automaticky pôsobia proti váhe koňa pri spánku. To udržiava kĺby v spevnenej polohe a bráni pádu koňa. V zadných nohách má ešte poisťovaciu kolennú čiašku. Kôň sa tak s nohami zafixovanými na jednom mieste premení bez rizika počas 3 hodín na šípkovú ruženku. Pre krokodílov nepredstavuje spánok žiadny problém. Možno vyzerajú lenivo, ale sú to veľmi výkonní zabijaci. Sú známi ako striehnúci predátori. Dokážu čakať dlhé, predlhé hodiny. Tento nebude potrebovať potravu dlhšiu dobu. Metabolizmus krokodílov je totiž tak výkonný, že bez potravy vydrží až 2 roky. Ako? Pod drsným pancierom sa skrýva rovnako drsný vnútrajšok. Krokodíl má žalúdok s najvyššou kyslosťou v celej živočíšnej ríši. Každú časť potravy, dokonca aj srsť a kožu, dokáže stráviť. Viac ako polovicu získanej energie si potom ukladá vo forme tuku do svojho podbrušia a chvosta a túto zásobu podľa potreby využije. Pri minimálnej spotrebe energie nepotrebuje mať príliš okysličený krvný obeh. A pokiaľ sa nemusí ani rýchlo pohybovať, stačí mu čerpať zo svojich zásob. Polovička jeho pľúc dokáže uvoľniť do krvného obehu množstvo kyseliny mliečnej, ktorá stačí na zabitie iného zvieraťa. Práve kvôli kyseline mliečnej nás bolia svaly pri príliš namáhavom cvičení. Vzhľad krokodíla ani jeho proporcie, alebo oči a ani nohy sa za viac ako 60 miliónov rokov nezmenili. Krokodíl prežíva aj v tom najextrémnejšom prostredí.
Guľka z revolvera letí rýchlosťou 245 metrov za sekundu a ľudské telo prevrtá rýchlosťou meteoritu. Tohto tvora študovali vedci desiatky rokov, aby napokon objavili silnú a zároveň aj ľahkú hmotu, schopnú zastaviť letiacu guľku. Tým objavom sa stala pavučina, najsilnejší materiál na svete. Prítomnosť veľkého chlpatého pavúka mnohým ľuďom naháňa hrôzu. Ale vedci majú v pavúkoch záľubu. Všade na našej planéte okrem Antarktídy žije asi 36 000 rôznych pavúkov, začínajúc tarantulou a končiac smrteľne jedovatou čiernou vdovou. Všetky pavúky tkajú hodvábnu pavučinu. Tá najsilnejšia pochádza od kryžiaka podkôrneho a od čiernej vdovy. Vďaka svojmu vývoju v priebehu 400 miliónov rokov mali pavúky dosť času na to, aby zdokonalili štruktúru tohto tajomného vlákna, odolnejšieho ako oceľ, ľahšieho ako bavlna a tenšieho než ľudský vlas. Túto čarovnú hmotu tkajú s využitím dvoch základných bielkovín a už po stáročia sa ľudia pokúšajú rozluštiť ich tajomstvo. Pavúk mieša kombinácie až 7 rôznych tekutín. Hneď po utkaní tento roztok kryštalizuje do tvaru tvrdého vlákna, tak pevného, že sa môže bez pretrhnutia natiahnuť až o 30%. Pevnosť vlákna v ťahu prevyšuje pevnosť akéhokoľvek súčasného pozemského materiálu. Takmer neviditeľnú pavučinu, z ktorej nie je úniku, dokáže pavúk utkať za menej ako 1 hodinu. Aby však človek utkal z pavúčieho hodvábu vlákno pokrývajúce plochu necelého štvorcového metra, potreboval by na to viac ako 400 tkajúcich pavúkov. Niečo také by však bolo celkom nepraktické, lebo pavúky majú sklon sa navzájom požierať. Vedci skúšajú vyrobiť umelý pavúčí hodváb a k tomuto cieľu sa už približujú. Ak sa to podarí, dospejú k novým, superpevným materiálom na chirurgické nite, ale aj mosty odolné voči zemetraseniu či nepriestrelné vesty. Nepriestrelné vesty sa dnes väčšinou vyrábajú z kevlaru, doposiaľ najsilnejšieho umelo vyrobeného materiálu. Pavúčí hodváb však dokáže stlmiť aj 10-krát silnejší úder. Biotechnicky vyrobené vesty zajtrajška budú zo syntetického pavúčieho hodvábu a budú jemnejšie, odolnejšie a ľahšie. Hovorí sa, že keď pred 800 rokmi Čingis Chán dobýval Áziu, chránil svoje vojská brnením z pavúčieho hodvábu. To je tak silné, že prameň hrubý ako ceruska by dokázal zastaviť v lete Boeing 747. Hrôzostrašný a zároveň fascinujúci pavúk nám tak prináša ďalšie a ďalšie tajomstvá. V horúčave afrického kontinentu sú čierno-biele pruhy zebry nápadné rovnako ako pruhy na prechode prechodcov. A doprava býva nebezpečná. Tu je zebra stále medzi ponukou na jedálnom lístku. Na rozdiel od iných zvierat zebry nesplývajú so svojím okolím. Svoje nápadné ošatenie nosia po tisícročia a zdanlivo žijú v blaženej nevedomosti o svojom nedostatočnom ochrannom sfarbení. Zebry prežívajú oveľa bezpečnejšie v otvorenom priestranstve, lebo tam majú široký rozhľad. Odtiaľ to vidí leva ešte pred útokom a najlepšou obranou môže byť útek.
Existuje však jeden predátor, ktorého zebra nevidí a ktorý je príliš prefíkaný, aby sa pred ním dalo uniknúť. Je to maličká mucha tsetse. Hmyz sajúci krv, po ktorého uhryznutí nasledujú nepríjemné vedľajšie účinky. Uspanie obeti na veky. Aj keď mnohé zvieratá žijúce na savane sú proti smrtiacemu jedu muchy tsetse imúnne, u zebry to tak nie je. Mucha tsetse si vyberá veľké a tmavé zvieratá. Zebra preto smrtiaceho škodcu mýli, lebo jej pruhy vytvárajú skreslený čierno-biely obraz. Existencia čierno-bielých pruhov sa samozrejme vysvetľuje aj inými teóriami. Zloženie pruhov podľa nich plní funkciu zvláštneho regulátora teploty, lebo biele pruhy vodne teplo odrážajú a čierneho v noci naopak pohlcujú a uchovávajú. Ďalšie vysvetlenie hovorí, že pruhy môžu prirodzených nepriateľov zmiasť, lebo pre veľké mačkovité šelmy je ťažké vybrať si pri úteku celého stáda jediné zviera. Existencia neopakovateľného zloženia pruhov zebry môže mať oveľa viac vysvetlení. A pokiaľ sa jedná o pakone, tých nech si tsetse užije, čo hrdlo ráči. Danaus plexippus, monarch sťahovavý, prekoná vzdialenosť ako nikto iný v ríši hmyzu. Podivuhodná kresba krídiel mu dáva silu potrebnú pre prelet na vzdialenosť až 5000 kilometrov. Monarch sťahovavý lieta z Kanady a Severnej Ameriky až do stredného Mexika, pričom sa necháva unášať veternými prúdmi vysoko nad zemou. Cesta do zimoviska v Mexiku mu trvá niekoľko mesiacov, ale návrat späť mu zaberie roky a môže sa predĺžiť na celé generácie. Najskôr sa však monarch musí vzniesť a na to, aby dosiahol veterné prúdy vysoko nad zemou, potrebuje mať neuveriteľnú silu v krídlach. Aby mohol lietať, musí svoju zvyčajnú telesnú teplotu zvýšiť z 15,5 na 32 stupňov Celzia. Pre splnenie takej úlohy spotrebuje studenokrvný hmyz množstvo energie. A ak je zima, monarch sa musí pripraviť na ostrý štart. Zatrasie sa, pričom použije pohybové časti krídiel, ale samotné krídla ponechá v pokoji. Rovnako sa zatrasieme aj my, aby sme sa zahriali, keď je nám chladno. Najúčinnejšie ovládanie teploty má však motýl zabudované vo svojich krídlach. Počas slnečného svitu monarch ustavične nastavuje krídla slnečným lúčom a svoje telo zahrieva na teplotu vhodnú pre odlet. Tak ako slnečné panely vyrobené pre zachytávanie energie sledujú pohyb slnka na oblohe, aj motýle menia polohu krídel, aby pohltili čo najviac slnečného žiarenia. Zloženie motýlieho krídla je neuveriteľné. Ako škrydle na streche pokrývajú krídlo jemné dlaždičky. Tie regulujú príliv slnečných lúčov a spôsob ich fungovania začíname chápať až teraz. Dlaždičky sa dajú nastaviť do mnohých rôznych uhlov, aby mohli zachytiť slnečné svetlo z ľubovoľného smeru. Ich miniatúrna veľkosť im umožňuje zachytiť aj to najmenšie svetlo. Z energie dopadajúcej na motýlie krídla sa stratia iba 4%. Tepelná energia sa z krídel motýlov prenáša do ich pohybovej sústavy. V tento okamih má monarch potrebnú energiu a je pripravený na svoje dobrodružné sťahovanie.
Dokáže slon s hmotnosťou 4 tony urobiť niečo potichu? Je to zvláštne, ale najväčší pozemský živočích sa správa priam nepozorovane. Slony sú schopné spolu komunikovať na vzdialenosť väčšiu ako 15 kilometrov pomocou zvukov nezachytiteľných ľudským uchom. Ako? Vďaka infrazvuku. Je to silný zvuk s nízkou frekvenciou. Veľmi často ho spôsobuje chvenie v zemskej kôre, napríklad výbuchy sopiek alebo ničivé zemetrasenia. Sú to silné pohyby obrovskej masy hmoty. Infrazvuk je zvuk, ktorý cítite. Mysleli sme si, že ho dokážu vylúdiť iba veľryby, ktoré jediné majú pre vyvolanie takto silných vln dostatočne veľkú masu tela. Teraz už vieme, že to dokážu aj slony. A vedci sa pokúšajú dešifrovať kód ich tajnej reči. Pre počúvanie týchto zvukov je potrebný zvláštny magnetofón. Nahrávka slonieho volania a jeho reprodukcia pri vyššej rýchlosti zvyšuje tóny zvuku. Doslova tiché volanie sa tak stáva počuteľným. Doposiaľ vedci rozluštili zo slonieho slovníka viac ako 30 rozličných volaní. A pracujú na ďalších prekladoch. Sila infrazvuku je ukrytá v spôsobe jeho prenosu. Vysoké tóny majú krátkovlnú frekvenciu a pri svojom prenose rýchlo slabnú. Infrazvuk má extrémne dlhovlnú frekvenciu a tomu umožňuje prenášať sa ďaleko bez oslabovania. Tieto diaľkové volania slony využívajú na vzájomné varovanie pred vzdialeným nebezpečenstvom a pre koordináciu pohybu stáda, ktoré môže byť roztrúsené na kilometre od seba. Najdôležitejšie je zrejme využitie infrazvuku pri sexuálnej príťažlivosti. Volanie samíc priťahuje samcov z veľkých vzdialeností. Samce súperia o právo byť so samicou a dôležitý je pritom čas. Samice ovulujú len 3 dni, jedenkrát za 4 roky. Infrazvuk im tak pomáha nepremárniť dôležitú šancu. Zatiaľ, čo slony využívajú komunikáciu pomocou infrazvuku, delfíny používajú zvuk celkom inak. Delfíny sa s nami pohrávajú už po stáročia. Ich inteligencia a komunikačné schopnosti sa intenzívne skúmajú. Ale medzi ich najväčšie umenie patrí schopnosť vidieť podľa zvuku. Obvykle ich pozorujeme v priezračnej vode alebo na hladine, ale polovicu života prežijú v búrlivých vodách bezslnečného svitu, kde sa ťažko hľadá potrava a ešte ťažšie zachytávajú stopy ostatných. Vyvinuli si preto unikátny navigačný systém. Nazýva sa echolokátor. Delfíny vysielajú pred seba vysokofrekvenčné zvukové impulzy a načúvajú ich vracajúcim sa ozvenám. Pomocou ozvien sa podrobne dozvedia všetko o veľkosti predmetu, jeho vzdialenosti a pohybe. Teoreticky je to jednoduchý systém, ale delfíny ho dotiahli k dokonalosti. V tme tak vidia rovnako dobre ako my za svetla. Ako to dokážu? V prednej časti hlavy majú orgán nazývaný melón. Vo vnútri hlavy, za nozdrami delfína, sa nachádzajú nosové dutiny naplnené zachyteným vzduchom. Pri vypúšťaní vzduchu z dýchacieho otvoru vydávajú vysoké cvakavé zvuky. Jedná sa o zmes zvukových impulzov smerujúcich von pomocou tukového telieska nazývaného melón.
Tieto zvuky ovládajú tak presne, že dokážu zmeniť ich frekvenciu podľa momentálnej potreby. Takto dokážu pátrať v rozsiahlych oblastiach alebo sa naopak zamerať na objekt v ich blízkosti. Rovnako pôsobivá je ich analýza vracajúcich sa ozvien. Prijímajú ich pomocou dutého kanálika v dolnej čelusti, ktorý nazývame akustické zrkadlo. Zvuky sa potom prenášajú do ich vnútorného ucha a spracovávajú v mozgu. V tme, rovnako ako za svetla, dokážu delfíny presne stanoviť, čo sa deje pod morskou hladinou. Veľryby, obry oceánu, sú predmetom mnohých povier. Majestátnosťou a pôvabom, s ktorým strážia morské vody, zaujali našu predstavivosť. Väčšinou sa krmia blízko morskej hladiny, ale vorvane sa potápajú až 3000 metrov do hĺbky, kde hodujú na tvoroch žijúcich poblíž temného oceánskeho dna. Aj ponorka s váhou 12 000 tón by pod tlakom v takej hĺbke praskla ako škrupina. Ale vorvane v nej neohrozene plávajú. Majú ohromujúce reflexy. Pri ceste k oceánskemu dnu vorvaň pláva hlavou napred. V jeho hlave sa nachádza tukom naplnené teleso nazývané vorvaňovina alebo spermacet. Pri ponáraní sa do stále hlbších a chladnejších vôd tuk tuhne a funguje ako závažie. A keď sa vorvaň vynára do teplejších vôd, tuk sa začína postupne roztápať a plní funkciu plaváka. Aby vorvaň prežil drvivý tlak morských hlbín, urobí to, čo človek nikdy nedokáže. Stiahne svoje plúca ako vypustený balón a spevní telo. Je ťažko uveriteľné, že veľryby boli kedysi suchozemskými tvormi. Prispôsobili sa vode natoľko, že pri hľadaní potravy pre ne nie je žiadna hĺbka dosť veľká. V súťaži hlbokomorských oblúd hrajú vorvane prím. S jemným chvením a v hĺbkach, kam vorvane nedosiahnu, sa z temnoty okolitých vôd vynárajú bioluminiscenčné morské živočíchy, ktoré vydávajú vlastné svetlo. Ako to dokážu? V najväčších oceánskych hĺbkach prakticky neexistuje slnečný svit. Jediná možnosť, ako v morskej hlbine uvidieť a byť videný, je vyrobiť si vlastné svetlo. Existuje množstvo organizmov, ktoré to bravúrne dokážu. Bioluminiscencia je neskutočne výkonná a jej tvorcovia dokážu vyrobiť svetlo bez produkcie tepla. Toto svetlo je preto známe pod označením studené svetlo. Pozoruhodný druh energie, ktorú sa vedci na Zemi snažia už po 10 ročia vyvinúť. Bioluminiscenčné organizmy vyrábajú svetlo dvomi rôznymi spôsobmi. Napríklad kalmare alebo ryby lovia baktérie produkujúce svetlo a umožňujú im vysielať ho cez svoje priesvitné telá. Ale väčšina týchto tvorov, napríklad rebrovky, produkujú svoje vlastné svetlo. Vo svojich bunkách vyrábajú bielkovinu nazývanú luciferin. Tá sa rozkladá
a premieňa sa najskôr na energiu chemickú a potom na svetelnú. Pritom vzniká oslnivé svetlo. Hlbokomorské organizmy vydávajú v temnote mihotavé svetlo z rôznych dôvodov. Napríklad kalmare a ryby používajú luminescenciu pre prilákanie priateľov a odradenie súperov. Rebrovky zas využívajú svetlo ako návestidlo pre privábenie svojej koristi. Nech už majú pre toto intenzívne žiarenie akýkoľvek dôvod, je isté, že tieto hlbokomorské lampáše patria k najkrásnejším bytostiam, ktoré tmavé morské hlbiny zdobia. Vďaka vede máme obrázok sveta stále presnejší. Dopátrame sa štúdiom týchto neskutočných bytostí tajomstiev, ktoré schováva náš život. Príroda ich pre prežitie vybavila obdivuhodnými nástrojmi a my len začíname podhaľovať tajomstvá slobodne žijúcich zvierat, ktoré to vždy dokážu lepšie ako my. Slovenské znenie vyrobilo AV Štúdio.